Tie emócie sú teraz tým, že sme veľmi chceli pred týmto úžasným publikom zvíťaziť, tak určite panuje nejaký smútok, ale vieme, že zajtra je nový deň, musíme sa pripraviť na ďalší zápas a byť o mnoho lepšie pripravení ako dneska. Treba sa poriadne z tohto vyspať a pripraviť sa tak, že čo bolo a už len sústrediť sa na ten zápas a ako vravím, pripraviť sa 100% na to, ako sme sa zápasili predtým. Vieme, že u nich aj proti nim vieme hrať. Oba týmy sú kvalitné riadne, pripravujú sa, tréneri to pripravujú do detailov proste a verím, že my budeme lepšie pripravení na ten posledný zápas a pojeme do toho no všetko, do toho musíme dať všetko, čo bude a verím, že sa to prikloní k nám. Tak nechcem to zakriknúť, ale tak je to tam, zatiaľ to tam ide, no ale proste na to sa spoliehať nemôžeme, my musíme k tomu riadne pristupovať ako ku každému inému zápasu, keď toto je ešte niečo iné a je to Sparta, ešte viac motivácia, ale proste musíme hrať, nesmieme nám to zväzovať ruky a musíme hrať a veriť tomu, že to prekloníme na svoju stranu.